Dobre, potom sa nám netlačí do cesty. Jasne, ja sa nechotím. Dobre, dobre. Dňa 30. mája zavítala do mesta Stará Turá vzácna návšteva. Na svojej pracovnej ceste sa v našom mestečku zastavil prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska. Pred budovou úradu ho privítal početný zástup občanov i folklórny súbor Turanček, ktorý zahral rezké tóny ku vítaniu. Prezidentova návšteva začala rokovaním s vedením mesta Stará Turá a následnou prechádzkou centrom mesta, počas ktorej sa pristavoval pri nejednom občanovi a s každým prehodil pár slov. Oficiálna časť návštevy sa napokon završila prehliadkou staroturánskeho pivovaru a i napriek nabitému programu si prezident našiel ešte niekoľko minút na neformálnu debatu. Podľa slov primátorky Starej Turej Anny Halinárovej prebrali s pánom prezidentom hlavne problémy mesta, všetko, čím jeho obyvatelia žijú, čo ich trápi i naopak, čo teší. Návšteva pána prezidenta Kisku bola v našom meste prvá, verím však, že nie posledná. Skonštatovala na záver spokojne primátorka mesta Stará Turá. Vyhlásili v rámci projektu Prevenciou eliminujeme rizika využívania digitálnych technológií. Chceli sme trošku do školy vniesť nielen toho vyučovacieho ducha, ale trošku aj výchovného ducha. A čím ďalej, tým viac sa stretávame s problémom komunikácie na sociálnych sieťach našich študentov, našich žiakov. A aj keď to možno, že nevnímame, alebo oni to nevnímajú ako problémy, tak niekedy tá komunikácia môže sklzávať až do takej oblasti, že začína to byť problematické, nepríjemné pre niektorých a tie naše deti. V mesiacoch január až jún sme realizovali na našej škole projekt Prevenciou eliminujme rizika využívania digitálnych médií, ktorý bol zameraný na výchovu a vzdelávanie žiakov k bezpečnému využívaniu internetu. Tento projekt sa uskutočnil vďaka programu e-školy pre budúcnosť nadácie Orange. Do projektu boli postupne v rámci rôznych podujatí zapojení všetci žiaci našej školy, ako aj žiaci základných a stredných škôl v regióne Trenčianskeho kraja. V rámci projektu sme realizovali rôzne aktivity. Začali sme anketou na tému Bezpečný internet medzi žiakmi našej školy, žiakmi základnej školy v Starej Turej, ako aj rodičmi a verejnosťou. V rámci Safer Internet Day 2017 vo februári sme pripravili pre žiakov besedu o rizikách internetu s odborníkmi. Realizovali sme netradičné vyučovacie hodiny, kde sme sa venovali problematike bezpečného využívania digitálnych technológií, zážitkové vyučovanie, hranie rolí, workshop, diskusie a podobne.
Aktivitou v rámci Trenčianskeho kraja bola grafická súťaž Deti bezpečne vo svete digitálnych technológií pre žiakov základných a stredných škôl. Úlohou detí bolo spracovať tému kyberšikany a bezpečného využívania internetu vo forme grafiky, kresby, prezentácií, prípadne videa. V rámci projektu sa vzdelávali aj učitelia na seminári o kyberšikane. Výstupmi z projektu sú aj práce žiakov, bilten o grafickej súťaži, slovník základných spojmov z digitálnych technológií, informačná brožúrka o projekte pre rodičov a pre verejnosť, plagáty a informačné letáčiky s tematikou bezpečného využívania internetu. Projekt a grafickú súťaž sme na záver slávnostne vyhodnotili na stretnutí zapojených škôl v máji 2017. Na záver si urobíme všetci spoločnú veľkú fotografiu vonku pred školou. V nedeľu dňa 21. mája na futbalovom štadióne v Starej Turej privítali domáci hráči Mestského futbalového klubu súpera z telovýchovnej jednoty Veľké Uherce. Hneď od úvodného hvízdu sa začal hrať svižný futbal, v ktorom hlavne hosťujúci hráči Uheriec boli miernym favoritom. Domáci sa však nezľakli a hýrili aktívnym pohybom, čo vyústilo i do vedúceho gólu, ktorý dal Filip Durec. V ďalšom priebehu mali hráči Starej Turej ešte 4 výborné príležitosti na zmenu skóre, avšak pozorný brankár hostí tieto príležitosti zlikvidoval. Hostia sa osmelili až pred koncom prvého polčasu, a to v 35. minúte nebezpečne vystrelil Kundala, ale pozorný brankár Vyskup strelu vyrazil. V druhom polčase sa menilo skóre viackrát, kedy sa presadili v 50. minúte a 70. minúte hráči Veľkých Uheriec, ale v závere zápasu sa po rohovom kope dostal k hlavičke Matlák a zariadil pre domáci mestský futbalový klub remízu 2-2. Za vynikajúci výkon, hlavne v prvom polčase, by si domáce MFK Stará Turá zaslúžilo aj víťazstvo, ale i napriek tomu ich diváci odmenili.